milé dámy, vážení páni, som doktor Tibor Molčan, atestovaný cievny chirurg a v kompetencii cievnej chirurgie realizujem všetky zákroky, ktoré sa týkajú tohto odboru. Na Interklinike pracujem už pomerne dlho, som jeden zo zakladajúcich členov a začínajú teda so svojimi kolegami jeden z prvých, ktorí sme rozbehli túto činnosť na tejto klinike. Začal som pracovať ako chirurg na klinike kardiovaskulárnej chirurgie v Bratislave a neskôr po 15 rokoch po získaní atestácie som pracoval na oddelení cievnej chirurgie vo funkcii primára. Neskôr som odišiel z Bratislavy a teraz sa venujem veľkej cievnej chirurgii v jednom krajskom meste. V každom prípade však Interklinik zostáva mojou srdcovou záležitosťou vzhľadom k tomu, že som tu skutočne jeden z lekárov, ktorý začínal a celú tú pestrú škálu výkonov. Vzhľadom k tomu, že sa cievnej chirurgii venujem 42 rokov, a za tie dlhé roky som bol pri zavedení v podstate všetkých operačných metód do našej praxe. Môžem vám slúbiť, že nájdeme optimálny spôsob riešenia vašich problémov a samozrejme tie operácie nebudú urobené len dobre. To je základná podmienka pri každom operačnom výkone, ale čo je možno našou pridanou hodnotou, že to urobíme aj pekne. V prípade, že máte problémy s krčovými žilami alebo máte akékoľvek problémy s cievnym ochorením, neváhajte, kontaktujte nás, prídite, radi vám pomôžeme a váš problém vyriešime.